rada by som vám predstavila svoju knihu Zdravé kreácie od Zuzky, ktorá je takou praktickou inšpiráciou pre všetkých, ktorí túžia po zmene životného štýlu a predsa len si uvedomujú, že nestačí len takto dvíhať činky, ale naozaj je veľmi dôležité aj vedieť, čo si dám na tanier a čo vlastne budem jesť. V knihe nájdete rôzne inšpirácie od raňajok, obedov či večerí, mesité i bezmesité jedla, ale taktiež babičkinu klasiku, ktorú ja obľubujem, milujem, ale tá je trošku v zdravšom šate, a tiež kapitolu Ani omrvinka na zmar. Tu skutočne vznikali mimoriadne improvizačné recepty z toho, čo vlastne zostalo z nejakého iného jedla. A ja som kuchár, ktorý nevyhadzuje žiadne potraviny, ale práve naopak ich zúžitkuje nejakým iným spôsobom. Nuž, a tak vznikla v podstate kapitola receptov Ani omrvinka na zmar.